Takže čaute, vítam vás pri novom videu na kanále Romkom Studio a dneska ideme rozmýšľať, čo ideme robiť. Asi každého napadne, že pôjdem vonku. Nie, nepôjdem vonku. Pôjdem sa opaľovať? Asi nie. Pôjdem voňať kvety, ktoré nepoznám? Mňa, ten tulipán ale vonia. Áno. Nie. Pôjdem pozerať videá so Starkým? Takže čaute, vítam vás v novom videu. Ja nie, ale vy môžete. Pôjdem vykonať defekáciu? Nie, lebo už ani hovno mi nejde. Mimochodom, pre tých, čo neviete, defekácia je odborné slovo pre vyprázdnenie čriev a pre tých úplne spomalených retardov v preklade je to kakať. No a v tom ma osvietil. Už to mám. Poďme natočiť video na YouTube, v ktorom sa pred všetkými strápnem, nebude absolútne vtipné a dáme ho na YouTube. Tomu ver. No tomu ver, bráško. A tak som sa vybral točiť video. Zbalil som stabilizátor. Zobral si medailu, aby každý vedel, že som majster sveta a vybral som sa točiť. No lenže v strede cesty som prišiel na to, že vlastne neviem, čo idem točiť. Tak som sa vrátil, vybalil stabilizátor, dal si dole medailu a sadol na posteľ. Rozmýšľam, čo idem robiť. A v tom vidím mobil. Otvorím mobil, otvorím TikTok a upadol som do 5-hodinového, ako by som to nazval, strácania času na TikToku. O 5 hodinách som sa zobral a šiel som spať. Na druhý deň som sa zobudil s nápadom. Niečo ma proste osvietilo. Prišlo niečo veľké, niečo strašné. Lenže keď som sa ráno zobudil, zabudol som na to. A tak som sa rozhodol pre tú najlepšiu vec, čo môžem spraviť. Spýtať sa vás, divákov. A tak som dal anketu na Instagram. No lenže na tej ankete ste boli aktívni asi ako táto stena. Hej, čau stena, pomôžeš mi s nejakým návrhom na video? Roman, to s kým sa rozprávaš? S nikým, no. A tak som rozmýšľal dlhé hodiny a potom kúknem znova na Instagram. A znova kúknem na tú anketu a znova tam nič nie je. A tak, prečo a tak? Pozrel som aj na NGL, alebo NGL, neviem, jak to mám hovoriť, lebo to teraz som na to zabudol. A teraz zoberiem to NGL, otvorím ho a tam 60 neprečítaných správ. Ale to neboli, že otázky, alebo že poradenie, že do videa, že ako to robiť. Viem, ako robiť videá. To sa nemusím pýtať vás. Akože nechcem nič, hej? Ale na tom NGL som po vás chcel otázky do videa na question and answer, alebo aby ste mi napísali, aké video chcete. Nie, aby ste mi tam písali, prečo ma ľúbite a prečo som cool a proste podobné veci. Takže dneska sa ideme kúknúť na to, čo všetko ste mi tam napísali a to tam boli veci. Takže po nezvyčajnom intre vás vítam pri novom videu a môžeme ísť na otázky, ak sa to tak dá nazvať, od tých humusákov, čo mi písali na NGL. Takže ideme na to. No, takže čaute a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Ja si zoberiem tento tablet, lebo som si to musel napísať, lebo by som si to nezapamätal a s mobilom natáčam. Takže tak nejak začneme tými normálnejšími otázkami. Aký je tvoj obľúbený šport? No, takže v poslednej dobe, čo som vravel aj v minulom videu, som začal robiť tie bojové športy, takže hlavne MMA, potom bike, to všetci poznáte, lebo som natáčal to aj sem na kanál a samozrejme všetci poznáte a tanec, to neviete, či som robil, ale tak robím aj ľudový tanec, aj klasický tanec, síce už teraz skôr hrávam na husle, čomu sa venujem, že možno, že až príliš, v podstate skoro celý môj voľný čas venujem tomu, lebo to celkom v pohodičke zarába a podobne. Dobre, takže dajme tomu, že MMA, bike a tanec. Ako dlho chceš točiť videá? BTV máš super content. Ďakujem, vážim si to a to, ako dlho chcem točiť videá, som hovoril v minulom videu, ale tak v skratke budem točiť, kým ma to bude baviť, čo ma baví stále, ale kým na to bude čas proste. A ja točím teraz v poslednej dobe skôr tie filmové videá, no alebo akože krátke filmy by som to nazval. Neviem, ako by som tomu povedal, no čiže tie short films hlavne a tak podobne. Aké je tvoje znamenie? No, takže som narodený 5. novembra, takže moje znamenie je, takže moje stále vrajím, takže som narodený 5. novembra a moje znamenie je škorpión. Akú máš veľkú nohu?
akože záleží od topánok, ale tak dajme tomu, že 43-44, hej. Si extrovert alebo introvert, tak 90%, možno viac ako 90% som extrovert. Ja som akože strašne rád medzi ľuďmi a tak, ale mám aj tie introvertné chvíľky. Ale to si myslím, že má asi každý. Ale dajme tomu, že extrovert. Koľkák si? Idem do druhej triedy na strednej. Psi alebo mačky? No, tak to je u mňa jednoznačne, že psi, lebo akože nie, že by mi nejak mačky vadili, ale radšej psi. Takže to by sme mali nejaké tie normálnejšie otázky. A teraz ideme na tie zvláštne sa pozrieť otázky, ak sa tomu dá povedať otázky, alebo neviem, jak tomu hovorí. Proste tie výkaly, alebo neviem, to, čo ste stvorili vy, to horšie. Ako prvé, to je ešte celkom normálne, povedz náhodný fakt. Tak čo by som povedal, neviem, človek, ktorý dá like, bude do zajtra milionár. Možno, neviem, vyskúšaj. Potom tu máme to, čo som už hovoril, že ty si cool. Akože neviem, čo je to za otázku, ale som cool, takže som cool. Bolo by úžasné, keby sme sa viac rozprávali. No tak pre mňa by bolo úžasné, keby si držal hubu, asi. Ty beťar. Beťar jeden. Ty si beťar? Hej! Ty beťar. Hej! Ty čo si o mňa hovoríš? Ty beťar, no. Akože neviem, čo mám k tomuto povedať. Pripomínaš mi dinosaura, no a ty mi pripomínaš vajcohlavého mrkonosa, tak sa môžeš vypchať. Roman, ty drak. Ešte raz. Roman, ty drak, hej? To akože, povedzte si ku tomu sami. Neviem už, čo mám k tomu povedať. Chcem spoznať svoju lásku. Chcieť je pekná vlastnosť, v prvom rade by som povedal, a neviem, skús Twitter, prečo Twitter? Tinder som chcel povedať. Skús Tinder, alebo neviem, choď sa prejsť a možno sa potkneš na niekoho a on ťa začne milovať, alebo neviem. Ale nerob to ako niektorí naši drahí. No, nejdem radšej nič hovoriť. Ideme ďalej. Bolo mi povedané, že ťa ľudia milujú. Akože, neviem, kto ti to povedal, ale znie to ako od Boha, takže drž sa môj a užívaj život. Si strašne pekný. Akože neviem, kto toto písal, ďakujem mu za to, vážim si to, ale ty nie si pekný. Teda som chcel povedať, že si pekný, áno, si pekný a každý, kto pozerá toto video, je pekný. Okrem teba. Ale, ak dáš like a bol si škaredý, tak budeš do zajtra pekný. Tomu je. Chcem sa dať dokopy už. Akože, neviem, kto toto písal, ale poradím mu len odbornú pomoc a ak mu v tom niekto bráni, a ak ten niekto som ja, tak máš moje povolenie. Máš to tu do videa. Máš moje povolenie a daj sa dokopy. No, a nakoniec by som chcel taký citát. Normálne toto, keď som si prečítal, tak mi to zmenilo život. Som prišiel na to NGL, iba pozerám a iba som, normálne ma osvietilo, to bolo doslova, že vyžiarila na mňa tá správa. Takže si ho môžete teraz vypočuť aj vy a možno to zmení život aj vám. Vďačnosť za vaše priateľstvo každý deň. To je ten citát. Sice neviem, čo to znamená, ale viem, že sa blížime ku koncu videa, takže by si mal dať like, odber, ak ešte nemáš. Pokiaľ chceš druhý diel, napíš to do komentárov, napíš nejaký pekný komentár, aj ak nechceš druhý diel. Takže píšte, Instagram máte dole v popise videa, viete, čo máte robiť. A ideme ešte na behind the scenes, alebo ako by som tomu povedal. Takže vidíme sa pri novom videu a čaute. Ahoj, čo je GPT, čo ideme robiť? Ahoj, čo by si chcel robiť dnes? Môžeme sa rozprávať, naučiť sa niečo nové, hrať sa s nejakými hádankami alebo čokoľvek iné. Čo ťa zaujíma? Máš niečo konkrétne na mysli? Nie. Ticho, sestra, teraz chvíľku. Ahoj, Sena. Pomôžeš mi s nejakým návrhom na video? Čo ti mám povedať?
Ty si prišiel a povedal... Ahoj, Stena. Pomôžeš mi s nejakým návrhom na video? Roman, to s kým rozprávaš sa? To ako kapitán Danko.